Jo ľudia, ja vás vítam pri natáčaní ďalšieho videa. V tomto videu si customneme túto vlastne krabičku na slúchadla, alebo proste toto si customneme a môžeme sa vrhnúť na to. Ja už mám vlastne namalovanú túto vrchnú polku, teraz už iba tú spodnú, len musím chvíľu počkať, kým tento vrch zaskne, lebo predtým som sa toho chytil a nechcem, aby tam boli zbytočne otlačky proste v tej farbe, takže ja sa ozvem, keď to bude zaschnuté a keď bude namalovaný aj ten spodok aj zaschnutý a všetko. Takže vidíme sa za chvíľu. OK, už je to uschnuté z obidvoch strán a teraz sa môžeme vrhnúť na dizajn.
OK, na rozdiel som sa to rozhodol spraviť iba túto na vrchu, takto z boku som spravil takýto vzor v podstate a zo spodu to nebudem robiť, lebo zo spodu je to zbytočné, lebo aj tak to proste nejako nebude vidieť, takže to nechám túto na vrchu len a ešte idem nejako vlastne toto dozdobiť. No vlastne už to máme akéby hotové, takže ak sa vám toto video páčilo, tak vás poprosím, nech zanecháte like, odber, prípadne nejaký pekný komentár, zdieľajte to a do ďalšieho videa, čau. Ešte by som chcel takú malú vsúku, že každý, kto dá odber, tak mu narastie cicina o 30 cm a pokiaľ si žena, tak ti podrastú prsia o 2 čísla. Iba to som chcel.